Jeden z priestorov cirkevnej základnej školy Jána Krstiteľa v Partizánskom dostal nový rozmer. Kaplnka, ktorej posvetenie sa konalo vo štvrtok 24. mája, už slúži svojmu účelu. Daj prosíme, aby si tvoji služobníci tieto rúcha určené na posvetné slávenie a tebou požehnané dôstojne vždy obliekali a svätým životom uctievali skrze Krista, nášho Pána. Amen. Zriadenie miestnosti na upevňovanie duchovnosti v zmysle kresťanskej nábožnosti bolo pre cirkevnú školu prirodzeným vyústením. Táto škola potrebuje a mladí ľudia, naši žiaci, malé deti budú potrebovať určite priestor, kde v základnej cirkevnej škole sa budú pre všetkým spoliehať na tú duchovnosť a pre všetkým na Ducha Svätého. Je kaplnka zasvetená svätému Jánovi Krstiteľovi ako ohlasovateľovi evanjelia alebo ohlasovateľovi príchodu Ježiša Krista a my chceme taktiež, aby deti, tak ako to máme tu na stene napísané, išli potom do celého sveta a nebali sa prejaviť svoju vieru radosnú, odvážnu.